páni, prajem vám príjemné popoludne. Áno, ako študent alebo začínajúci elév v roku 85 na VŠP v Nitre, áno, kastroval som tiež kukuricu v PD Ostrov pri Pieštanoch, takže mám na to pekné spomienky. Budeme pokračovať v svižnom tempe, podobne ako začal môj predrečník, pán Rastislav Tiršer. Technológia ošetrenia kukurice v roku 2014 v spoločnosti Syngenta. Keď sme nacvičovali tieto prezentácie, tak som sa preriekol a povedal som, nie technológia ošetrenia, ale technológia vyšetrenia kukurice. Možno si spomínate na minuloročnú prezentáciu alebo celú konferenciu, niesla sa v duchu zdravia, takže bolo to možno spôsobené tým. No a preniesme sa, pokiaľ hovoríme o tom vyšetrení, možno v budúcnosti o tých 100 rokov, ako bude vyzerať tá pestovateľská technológia na kukuricu. Možno naši vnúci prídu s nejakým prístrojom alebo s nejakým skenerom na to pole a proste oskenujú to za pár sekúnd a vlastne ten prístroj im povie, v akom výživovom stave je tá kukurica, aké choroby tam práve nastupujú, ako tam začína škodlivosť v niektorom rohu tej parcely kukuričiara. Možno nám povedia, akým spôsobom zasiahnuť, aby sa to obmedzilo. Možno nám povedia, že študenti, dvaja, ktorí prišli na biologickú inventarizáciu v tom pravom dolnom rohu parcely, sa zaoberajú možno úplne inými a príjemnejšími činnosťami. Možno takto bude vyzerať tá počiatok tej novej technológie za 100 rokov. Syngenta samozrejme tú budúcnosť spolu s vami utvára a je vzrušujúce utvárať budúcnosť a pozerať sa do diaľky. A hovorili sme nielen o budúcnosti, ale aj trochu o minulosti, pokiaľ si spomínate na prednášku alebo moderovanú diskusiu ku včelám. Janko Vrbičan tam spomínal, jeho pradedo, dedo, otec boli včelári. Mňa to tak ako naladilo na tú novotu minulosti a keď som bol malý chlapec tiež, môj starý otec mi rozprával, ako asi vyzerala technológia pestovania kukurice pred 100 rokmi. Môj starý otec hospodáril začiatkom toho minulého storočia na planinách alebo rovinách južného Maďarska. No a vyzeralo to veľmi jednoducho a tá technológia bola ručná. Zasiala sa kukurica, možno vám niečo hovorí, ten sejací stroj na ručný pohon, tzv. Bocian, vyrástla, okopala sa. No a samozrejme ten zber takisto ručný a celá rastlina vlastne kukurice, vrátane toho klasu sa odniesla domov. Klas samozrejme uschol prírodne, možno niektorí z vás hovorí meno alebo názov górej, niečo, takže potom došlo k vymoržovaniu kukurice a použitiu na akékoľvek účely, ale či už pre hospodárske zvieratá alebo aj na ľudskú výživu, možno názov alebo výraz mamalik vám niečo evokuje, to kukuričná kaša, možno pre niektorých, ktorí sú skôr alebo neskôr narodení, tak taliansky výraz polenta je možno priateľskejší, takže využitie tej kukurice mnohoraké. Pretená, rozdrvili sa, použili sa ako stelivo pre hydinu, následne vynikajúce hnojivo. Celé rastliny kukurice boli použité ako krmivo v zime pre hovädzí dobytok. A to, čo zostalo, čo už ten hovädzí dobytok nespotreboval, tie skutočne suché a tvrdé stonky kukurice boli použité ako palivo, ako vynikajúce kurivo. Nebolo tam vlastne dreva nedostatok, sú to planiny, roviny, takže použilo sa to aj takýmto spôsobom. No a čo s tými odrezkami vlastne, s tými koreňmi a kúskom stonky, ktorý zostal na poli? Aj to sa zužitkovalo. Vrstvy obyvateľstva, ktoré boli chudobnejšie alebo nemali pôdu, normálne si vykopali tieto zvyšky, korene plus kus stonky a použili to na kúrenie. Takže vlastne na tom poli po pestovaní kukurice vlastne nič nezostalo a všetko sa zužitkovalo. Tak to je taký pohľad do minulosti. Poďme sa ale pozrieť, ako to vyzerá v súčasnosti a v tej najbližšej budúcnosti, to znamená rok 2014. Technológia alebo ponuka prípravkov je široká, samozrejme počínajúc od moritiel, genetiky, osiva, z dielne Syngenty a samozrejme cez insekticídy, v budúcnosti to budú aj fungicídy, no a to najširšie portfólio je v herbicídoch. Postupne tam nabiehajú novinky, ktorým sa budem venovať. Je to Milagro 240 SC, nový nikosulfurom, novej formulácii, koncentrovanejší, uvádzaný na slovenský trh v tomto roku. Ďalšou sú inovované balíčky s týmto novým Milagrom, Casper Milagro Newpack a Kalisto Milagro Newpack, ktorým sa budem venovať. No a tá posledná novinka Elumis, nový postemergentný prípravok s
diania Syngenta do kukurice. Samozrejme, to portfólio máme širšie, či už Gardoprim plus Gold, či už Lumax a tak ďalej. Týmto starším veciam sa nebudem venovať, skutočne sa zamerám na tie novinky, ale skôr ako o nich začneme hovoriť, moridlá Syngenta do kukurice pre rok 2014. Samozrejme, nedeste sa, skutočne ten cruiser už mať nebudeme. Čiže venoval sa tomu pán Ľuboš Kol podrobnejšie tomu zázemiu alebo pozadiu toho vlastne, čo sa stalo. Nebudem to ďalej nejak ako sa o tom rozširovať. Čiže bohužiaľ prišli sme o Tiametoxam alebo cruiser, konkurenčná spoločnosť. Taktiež o dve účinné látky Forcea, ten druhý riadok. Také je to moridlo. Vynikajú, registrované na Slovensku dokonca. Tiametoxam s teflutrinom, čiže Force s cruiserom dohromady. Cenovo veľmi zaujímavý, vychádzalo by to cenovo veľmi zaujímavo. Bohužiaľ, neuvádzame na trh do známych príčin. Čo nám tam zostalo? Maximixel, štandardné fungicídne morenie, každá dobrá osilárska firma si myslím, používa tento druh morenia. Je to celoeurópsky, dokonca dovolím si tvrdiť celosvetový štandard morení kukurice spolu s penou CTM. Zlepšuje to namorenosť osiva kukurice. Kukurica patrí k ťažko moriteľným osivám. No a Force 20CS, taká, nechcem povedať znúdzecnosť, ale prinútili nás okolnosti a stretnete sa s týmto druhom moridla, či už na našich, alebo aj konkurenčných hybridoch kukurice v tejto sezóne. Nadviažem, je to teflutrin, Force 20CS, čistý teflutrin. Ako to vyzerá z Force 1,5G? Za súčasného stavu veci je to jediné spoľahlivé riešenie lariev alebo škodlivosti lariev kukuričiara koreňového na kukurici. Registrácia je jasná, vidíte ju tu, závisí od medziriadkovej vzdialenosti, akú dávku dáte do riadku, ale je to 12 až 15 kg na hektár. No a samozrejme so súčasným portfóliom moridiel si dovolím tvrdiť, že tá dávka by sa nemala znižovať a samozrejme tých 12 až 15 kg zabezpečí tú požadovanú kontrolu škodlivosti lariev kukuričiara koreňového na kukurici. Znižovanie dávok nie je tým dobrým riešením. Samozrejme, prenikajú tu aj informácie z Maďarska, akým spôsobom je Force 1,5G registrovaný v Maďarsku. Proti larvám kukuričiara je to úplne rovnaká registrácia, 12 až 15 kg. Je tam ešte jedna registrácia, 7 až 10 kg, ale to je proti ostatným škodcom, ako sú drôtovci a podobne. Čiže v prípade morenia samozrejme zabezpečí vám to určitú kontrolu pri ranných alebo skorých a nie dlhotrvajúcich napadnutiach drôtovcami, ale pokiaľ ideme ďalej v čase, je nutná kontrola nejakým iným spôsobom a v tomto prípade Forceom 1,5G tých doporučených registrovaných dávkach. Takže toľko len na dovysvetlenie. Samozrejme, ešte dovetok tie neonikotinoidy, mali sme tu granulovaný neonikotinoid, ten tiež na trhu v roku 2014 už nebude. Takže nielen moridlá, ale aj granulované insekticídy na báze neonikotinoidov. Ale už poďme na postemergentné riešenie v kukurici. Trochu takých divokých skratiek, dvojklíčnolistové buriny alebo jednoklíčnolistové, čiže trávovité buriny. Akým spôsobom sme ich riešili v minulosti? Mali sme tu Milagro Extra 6OD, predtým ešte Milagro 4SC. Čo sa deje v tomto roku? Nahrádzame Milagrom 240. Je to vysoko koncentrovaná, 4-krát koncentrovanejšia ako doteraz forma nikosulfuronu, tikutá forma, STčko. No a samozrejme tie výhody, ktoré tieto formulácie poskytujú, môžeme zhrnúť do jedinečného prípravku s možnosťou likvidácie širokého spektra burín v kukurici, hlavne teda trávovitých, nikosulfuron, sulfonylmočovina trávy. Asi to spojenie je už zažité, že asi takýmto spôsobom to funguje. Veľmi nízka miera fytotoxicity, vynikajúci Tangmix partner, budeme o tom hovoriť na nasledujúcich obrázkoch. Samozrejme rýchlejší, komplexnejší prienik účinnej látky do burín alebo do tých rastlinných pletív. No a odolnosť voči zrážkam je veľmi dobrá. Takže to je to zhrnutie tých výhod tých tekutých formulácií alebo tekuté formulácie nikosulfuronu oproti tým VG formuláciám, ktoré sú na trhu. Ako to vyzerá potom v praxi, niekoľko obrázkov, samozrejme účinok v
0,2 litrové dávke na proso. Apropos to dávkovanie, ešte sa k nemu vrátim, registrovaná dávka je 0,17 až 0,25 litra na hektár, takže v tej 4-litrovej dávke sa dostávame až k hranici 60 gramov nikosulfúru na hektár a to je dávka, ktorá vám skutočne zabezpečí výraznú a skutočne cielenú kontrolu hlavne trávovitých burín a tých problematických burín kukurice, ako sú ježatky, prosa, samozrejme pír, plazivý. Takže od toho menšieho dávkovania sa dostávame skutočne až k tomu dávkovaniu, ktoré je spolahlivé. Tam tá najvyššia dávka 0,25 litra, vidíte účinok na prose, to znamená tá zmena toho koloritu tých burín je typická, v prípade píru to vyzerá asi takto, niekoľko dní po aplikácie, v prípade dlhšieho časového odstupu do aplikácie už prichádza k tomu typickému zahnutnutiu až antokianovému sfarbeniu po účinnej látke alebo prieniku a účinnosti účinnej látky nikosulfurón v rastline. Nadviažem tou novinkou, ktorá bola na tom druhom obrázku spomínaná úplne na konci, čiže Elumis. Obsahuje dve účinné látky, jednou z nich je nikosulfurón. No a to logo možno vo vás evokuje rôzne myšlienky. Tou prvou asi je, že je to niečo ako slniečko, niečo ako slnko. Áno, dodajme tej kukurici už od počiatku proste slnečný svit, to svetlo a eliminujeme tú konkurenciu tých burín hneď od začiatku vlastne od tých raných rastových štádií kukurice. Na niekoho to môže pôsobiť ako je to niečo ako okružná píla, áno. Odrežme tie buriny alebo tie konkurenčné rastliny z toho porastu podľa možnosti čo najrýchlejšie a najefektívnejšie. Takže môžeme sa na to pozerať z dvoch strán, ale je to taká kombinácia toho slnka a tej píly. Čo vám prináša Elumis? Začnem od spodu alebo od toho spodného okraja. Je to všetko jedným ťahom, to znamená kombinácia dvoch účinných látok, ktoré obsahuje tento prípravok. Účinkuje či už širokolistové alebo trávovité, vytrvalé, ale aj jednoročné buriny. Účinok cez pôdu, aj cez listy, takže mimoriadne jednoduchý, komplexný, moderný prípravok určený na postemergentné ošetrenie kukurice. Ako som už spomínal, uvádzame na trh v tomto roku a ten slogan pre jednoduchší život farmára vyjadruje to hlavné, tú pointu, ktorá v tomto prípravku je. Takže širokospektrálnosť, novosť, jednoduchosť a praktickosť. Tu je v jednej vete zhrnuté, čo môžete od toho produktu očakávať. Nebudeme čítať, dá sa prečítať úplne jedným ťahom, ale ako som už spomínal, od tej modernej OD formulácie širokého spektra účinku, či už širokolistových, vytrvalých, alebo širokolistových a trávovitých, či už vytrvalých, alebo jednoročných burín, dostávame sa k tomu, čo je podstatné, a to je to zlúčenie alebo prekrytie toho spektra účinku. V prípade nikosulfurónu pravdepodobne, a už sme o tom hovorili, hlavne tie trávovité buriny, ale aj značné spektrum širokolistových. V prípade mezotriónu, čo je vlastne druhá účinná látka tohoto prípravku, známa veľmi dobre skalista, ktoré bolo uvedené na trh už pred niekoľkými rokmi. Samozrejme mezotrión ako špecialista na širokolistové, alebo hlavne širokolistové buriny, ale aj niektoré jednoročné trávovité, hlavne ježatka. Prekrytím účinku získavame prípravok alebo nástroj na skutočne výraznú kontrolu celého toho hlavného burinného spektra, ktoré v kukurici na väčšine územie Slovenska, s ktorým sa môžeme stretnúť. Pozrieme sa na ďalej, čo môžete od tohto produktu očakávať a aké sú jeho technické aspekty. Je to 105 pôdečková olejová disperzia, obsahuje 75 gramov mezotriónu v litri a nikosulfurónu 30 gramov, takže v prípade dávkovania, ktoré je 1 až 1,5 litra, sa dostávame až na 45 gramovú dávku nikosulfurónu. Samozrejme ten synergický efekt v tom ready mixe týchto dvoch účinných látok je výrazný a dostávame sa skutočne k prípravku, ktorý dokáže to jedným ťahom vyriešiť to hlavné burinné spektrum v kukurici. Balenie je 4x5 litrov SPAC a samozrejme podotýkam dôležitú vec. Prípravok je stále v registračnom konaní v Slovenskej republike, ale očakávame registráciu v najbližších dňoch, teda v tomto mesiaci, vo februári 2014. Príjem účinných látok len veľmi zbežne
či už príjem cez listy a stonky, to je vlastne nikosulfuron, klasický ALS inhibítor, kombinovaný s mezotrionom, čo je HPPD inhibítor, čiže pôsobenie či už cez listy, ale aj cez pôdu. A to je hlavný, alebo jeden z dôležitých aspektov tohto produktu. Nekontrolujeme len postemergentne už zídené buriny, ale aj pôsobením látky mezotrión, účinné látky mezotrión cez pôdu, cez ten pôdny účinok, aj následné vlny vzkádzania, prípadné následné vlny vzkádzania, či už ježatiek alebo iných burín, pokiaľ je také počasie a jarlív a rôznorodá, takže stretávame sa s tým pomerne bežne, že buriny vzchádzajú etapovite alebo v niekoľkých vlnách. Mezotrión zabezpečí kontrolu aj týchto následne vzchádzajúcich burín. Ďalší benefit, mimoriadne široké aplikačné okno. Prakticky môžeme aplikovať prípravok od 2. listu kukurice až po 8. list kukurice. Tá tolerancia je veľmi výrazná, čiže nemusíte mať obavy o to, že by sa s tou kukuricou niečo nekalého stalo, to znamená, rizika fytotoxicity sú veľmi malé. Pre jednoduchší život farmára tie benefity, jednoduchosť, modernosť, praktickosť, vyberieme niekoľko z nich. Jednoduchý, uspomínané široké aplikačné okno nepotrebuje tank startera. Po aplikácii je výrazne odolný voči dažďovým zrážkam a dlhodobá kontrola tých problematických, ale aj všeobecne všetkých burín v kukurici, modernosť, unikátna OD formulácia, rýchle príjem účinných látok, bezpečný pre kultúrnu plodinu. Je to Kalisto Plant technológií, to znamená mezotrión ako súčasť nášho ošetrenia, technológie ošetrenia v kukuriciach. Praktickosť, jednoduchá aplikácia, jedným ťahom, excelentná kontrola trávovitých aj širokolistových burín. Takže dávam do pozornosti tie hlavné benefity, prípravok Elumis a pre jednoduchší život farmára. Takto to vyzerá potom v praxi, neošetrená kontrola a následne 1,5 litrová dávka Elumisu. Čiže všetko jedným ťahom. Poďme sa pozrieť na už tie posledné dve novinky, ktoré som spomínal v úvode. Prvou z nich je už spomínané Kalisto, ale nie Kalisto, to poznáte, len súčasťou toho balíčka, ktorý budem prezentovať pozdejšie. Kalisto dlhoročný alebo prípravok už dlhé roky na slovenskom trhu. Vyzdvihol by som jeho extrémnu toleranciu voči kultúrnej plodine, to znamená kukurice, možnosť aplikácie až do 8. listu, pôdny účinok, aj listový účinok a hlavne to zameranie na širokolistové buriny, čiže vynikajúci tank mix partner, bezpečný pre kultúrnu rodinu, široko používaný, čiže viac o ňom nie je asi nutné hovoriť. A tým druhým prípravkom, ktorý je súčasťou toho druhého balíčka, ktorý budem prezentovať, je mnohým z vás možno známy Casper 55VG, kombinácia dvoch účinných látok, dikamby a prosulfuron, dikamby klasický rastový herbicíd, prosulfuron, sulforín, močovina, rýchly účinok, je to žiletka na širokolistové, to znamená či už jednoročné aj vytrvalé buriny. Takže to ste sa s ním stretli, možnosť aplikácie aj na prerastené buriny, tá rýchlosť toho účinku podporená potom silou prosulfuronu, ktorý má pozvolnejší a dlhodobejší účinok, spôsobuje skutočne až vygumovanie tých širokolistových burín z porastu kukurice. Čiže do 6. listu kukurice možnosť aplikácie a ako som už spomínal, hlavne širokolistové bez pôdneho účinku, čiže len listový účinok, vynikajúci tank mix partner, samozrejme v prípade Milagra 240 budeme hovoriť o balíčku. Ako to vyzerá? Niekoľko obrázkov, Casper 2 dní po aplikácii, či už rumančíky alebo ten pichliač vyzerá takto, dikamba účinkuje veľmi rýchlo, následne asi 3 týždne po aplikácii dochádza k odumretiu burín, čiže spoľahlivosť účinku aj na prerastené buriny je významná. Ako to vyzerá niekedy v praxi, nechcem povedať vždy, ale asi takéto porasty by nemali byť v našich chotároch, ale stretávame sa s tým. Aj na takéto porasty sme pripravení. No a poďme sa pozrieť, ako to vyzerá s tými novými balíčkami Kalisto Milagro Newpack a Casper Milagro Newpack. Čo sa zmenilo? Nezmenili sa hektáre, obidva balíčky sú na 40 hektárov, alebo určené na 40 hektárov. Ako to vyzerá v prípade tej zmeny, čo sa tam zmenilo? Miesto Milagra Extra 6 OD dostáva Milagro 240 dávke, alebo v tom balíčku bude v 10 litroch. Casper ani Kalisto tú dávku v balíčku nemeníme, je tam 10 litrov alebo 10 kg. Zmenili sme len Milagro 240 a následne dávku a plusu, ktorá je tam nutná. Čo tým získavate? Čo tým získavate naviac? S týmito dvomi balíčkami získavate
a 600 gramov účinnej látky nikosulfurón v tých 40 hektároch naviac. Predchádzajúci balíček, pokiaľ si vynásobíme 40x60, mal o tých 600 gramov účinnej látky menej. V tomto prípade dostávate naviac tých 600 gramov účinnej látky nikosulfurón. To znamená, že dostávate bez navýšenia ceny ten nástroj, ten zvýšený obsah účinnej látky a zvýšenú dávku, až tú maximálnu dávku 60 gramov na hektár a tým pádom výrazne lepšiu kontrolu burín, hlavne trávovitých burín. Poďme sa pozrieť, ako to vyzerá, to, čo som povedal, je to balíček na 40 hektárov, možnosť v prípade Kalisto, Milagro, Newpeku, aplikácie až do 8. listu kukurice a ako som už spomínal, výrazne lepšia kontrola tráv. Je to názorne ukázané aj tu, že v prípade tej dávky maximálnej až 60 gramov na hektár skutočne sa dostávame k tej výraznej kontrole, ktorú vy na tých svojich pozemkoch potrebujete. Podobne je to u Kasper, Milagro, Newpeku, nemení sa hektárové zloženie, to znamená 40 hektárov, výrazne lepšia kontrola tráv a možnosť aplikácie až do 6. listu kukurice. Takže nech sa páči, dávam do pozornosti tieto dva inovované balíčky do kukurice od spoločnosti Syngenta. No a týmto by som sa rád s vami rozlúčil, poďakoval vám za pozornosť. No a v tom pestovateľskom roku 2014 poprial všetko dobré, bohatý rok. Nie je to fotomontáž. Nie je to fotomontáž, je to skutočne realita. Je to pozemok z Českej republiky, z Valašska. Je tu aj človek, ktorý veľmi dobre pozná tieto pozemky z Českej republiky a skutočne tam dokáže ten pestovateľ tú kukuricu až do toho zdárneho zberu doviesť. Je tam jediný problém, celú tú sejbu a to založenie porastu si objednáva službami. No a samozrejme, pokiaľ tam tá sejačka príde a tú službu vykoná, druhýkrát už tam nechce prísť, takže každý rok si zháňa nového dodávateľa služby sejby kukurice. Ešte raz ďakujem za pozornosť a prajem všetko dobré na nasledujúcom.